Dnešné navštívili sme je nezvyčajné. Pozvali nás totiž do Slovenského národného divadla na narodeninovú oslavu. Je nám veľkou cťou, že môžeme s obdivom vzdať hold niekdajšej múze a inšpirácii básnikov, spisovateľov, dramatikov i maliarov, významnej slovenskej herečke s rekordným kontom divadelných, rozhlasových, televíznych a filmových postáv. Je to pani Mária Kráľovičová. Bola milovníčka a excelentná interpretka poézie, je výnimočným, noblesným, láskavým a žičlivým človekom. Keby si bol Božil, znova sa otvárajú pekárne, povolujú sa remeslá, povolujú sa súkromné podnikanie. Ja si myslím, že keby sa Marko dozvedeli, že sme s tamtými rodina, tak sa zmení na vampíra. Všetko tomu nasvedčuje. Vy ste z materiálu, že sa dožijete. Stop. Je to možné? Áno! Áno! Medzi očami! Medzi očami máte znak dlhého veku! Medzi očami! Ukážte mi vašu ruku! Bože môj! A na to čiara čiara! Pozrite, pozrite! Pozrite, pána čiara! Pána čiara! Ak má človek už 90 rokov, hádam už tuší, že v živote nie je dôležitý veľký dom, veľké auto, ale niečo iné. Čo je, pani Mária, podľa vás najdôležitejšie v živote? Láska. Láska k človeku. Láska k vlasti. Láska proste k ľuďom. Ja si myslím, že bez lásky sa nedá ako žiť, že je to prázdny život. A ja som jej mala v živote veľa. Hovorím... Narodila som sa na šťastnej hviezde, mala som šťastie, že som sa stretla s fantastickými ľuďmi za tých 72 rokov, čo hrám divadlo. A milujem tie dosky, ktoré mi dali toľko mne ako osobe, ako Kráľovičovej, ale že ja som mohla dať zasa divákovi na oplátku a divák mne, že vy diváci ma nabíjate baterkami. Ja som mala proste, hovorím, úžasných ľuďoch som sa narodila a tí ľudia, žili sme v malej dedinke, kde ani autobus nechodil. Však a viete čo? Ja som proste mám rada tú poéziu. Ja som si uvedomila, že prečo. Lebo prvé krátke riadky, ktoré som vedela, to bolo Anieličku, moju strážničku, opatruj moju dušičku. A potom som rada chodila do toho kostolíčka. Nielen preto, že som mala pekné šaty a že ma mama v korite predtým vykúpala, ale pretože som videla, ako tí ľudia sa majú radi, pretože aj tie tety, ktoré som videla v dedine, ako sa pohádajú, alebo sa aj vynadajú. A v tom postolíčku sme rovnako otvárali všetky ústa, rovnako všetci ľudia a odpúšťali sme si a podávali sme si ruky. Som povedala, Bože môj, aké je to úžasné. Takže medzi takýmito ľuďmi som ja žila a takto som to detstvo proste vnímala. A nie je to aj tým, že vaša generácia ľudí žila po druhej svetovej vojne v zničenej a chudobnej krajine. Vážili ste si každúčku vec, ktorú ste mali. No a my dnes máme všetko. No tak je to tak. Pretože uvedomte si, že vtedy nezarábali, moji rodičia boli malorolníci a mali nás 5 detí. Takže napríklad ja som nosila topánky a je opäť čísiel väčšie, lebo prišli, vtedy nebolo second hand, ale chodili takí ujovia, alebo tety, takí, čo im dali, aby to predali však. No, takže som mala topánku jednu, povedzme, čiernu, jednu zelenú.
Alebo aké čo, také paničky nosili od tých četníku. To sme vedeli, och, to tie panie nosili. No takže proste, a boli sme spokojní, boli sme šťastní. Ale opakujem, nie som nejaký doktor Schmidt. Haló? Haló? Holubok, čo povieš, ten môj šansom? Hotová bomba. Sám, ktorú sa ti niečo. Á, musím ísť. Niekto ma čaká. Dokončím rozhovor s vami. Ale táto žena okamžite odíde. Dobre, dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Môžete odísť, nech sa páči. Nech sa páči, sadnite si, prosím vás. Odvedie niekto pani Bertu. Idem sama. Spávali ste ma. Ale spomienky mi nevezmete. Ja si vás budem pamätať takú, aká ste boli kedysi. Mária Kráľovičová na doskách činohry Slovenského národného divadla strávila nielen desiatky rokov, ale zažila množstvo svojich hereckých kolegov, ktorí boli tým najlepším, čo stvorila slovenská divadelná kultúra. Márina Kráľovičová žije svoj život predovšetkým divadlom, divadelnými postavami, ktorým dokázala dať ľudskosť, profesionalitu, herecký šarm a názor. Marina Kráľovičová je divadelnička srdcom i telom, ale predovšetkým je to človek, ktorý neustále okolo seba vytvára pozitívnu energiu, radosť práce, zo života, no a takých ľudí veru nie je veľa. Na záver ešte citát pani Márie Kráľovičovej. Ak chcete byť šťastný, buďte. Je to len na vás. Som pozitívny človek a aj keď je svet okolo nás plný chaosu a nezmyselných stretov, je stále krásny. Netrápte sa vrázkami na tvári. Oveľa dôležitejšie je nemať vrázky na duši.